hovorili sami. Je pravda, že prvý polčas sme mali ťažký pohyb, strácali sme prvým dotykom loptu, nebolo to dobré prvý polčas. Môžem povedať, že domáci boli lepší, boli futbalovejší prvých 45 minút. Dá povedať, že nám spadol gól z neba. Vlastne z ničoho. Sila Robajana je v tom, že 16 je silný a dneska to zase ukázal, čiže vďaka nemu sme vyhrávali 1-0. Možno sme trošku zmenili veci, pretože to bolo potrebné, keď sme chceli uspieť v tomto zápase a mali sme vynikajúcu 20 minútovku, kde sme mohli o zápase rozhodnúť, mali sme tam 30 míst na jazdy, vyložené šance, to sa musí premieňať, či s Linčakom, či Chmelom a ten zápas mohol byť rozhodnutý za 20 minút alebo za 15 a my sme si zbytočne skomplikovali, domáci išli celých 90 minút, pokiaľ cítili šancu stále boli v hre a my sme nepochopiteľnými chybami v zadných radoch stále pripúšťali to, že keď sme dali alebo odskočili na dvojdogólové vedenie, stále domáci sa pritiahli a nemôže sa nám takéto veci stávať, pokiaľ chceme byť úspešní v zápase alebo v zápasoch, tak nemôžeme takéto chyby robiť. Ale na česť mužstva patrí to, že aj keď sme urobili nejaké tie chyby, stále sme dokázali dať o gól viac ako domáci a myslím si, že môžem povedať, že aj za druhý polčas možno z tej efektivity sme si aj zaslúžili vyhrať a som rád. Chalanom gratulujem, lebo bol to trošku psychicky náročný zápas pre nás, bol nahostený program. Viete už výsledky zo včerajška, kde sa udiali trošku divé výsledky a čo nám zahral do Karada. Som rád, že sme to dokázali využiť a posunuli sme sa aj v tabuľke vyššie, aj medzi tými konkurentmi trošku sme ich dobehli alebo znížili ich náskok a hovorím, som veľmi rád, že sa tento zápas zvládol. Tak videli sme divácky atraktívny zápas, videli ľudia 7 gólov, škoda, že my sme nedali 4 a super 3, ale to je futbal. My sme urobili o tú jednu chybu vzadu viac a to nás stálo aspoň remízu. Vravel kolega, naozaj sme mali výborný prvý polčas, no žiaľ sme po polčase prehrávali 1-0, to trošku s psychikou mužstva určite niečo urobilo a na to ešte prišiel ten hneď rýchly gól v druhom polčase a mali sme to veľmi ťažké, ale fakt si chlapci zaslúžia pochvalu za to, že ten zápas za toho nepriaznivého stavu nezabalili a išli dokonca s cieľom získať nejaký bod a nevyšlo to, takže sme sklamaní. Ak beriem do úvahy aj ten pohárový zápas, tak je to 4. jednogólová prehra. Naozaj chyby si rozoberieme a budeme sa ich musieť vyvarovať v ďalších zápasoch a snažiť sa získavať nejaké body, lebo každý bod v konečnom účtovaní môže byť dôležitý.